Keď som vyštudovala školu, išla som pracovať ako zdravotná sestra do nemocnice. Väčšinou som sa hlásila na nočné služby, keďže z toho boli lepšie peniaze a zároveň ma to viacej bavilo. Mala som na starosti celé poschodie pacientov, takže počas večera som ich pravidelne chodila kontrolovať. Každý pacient je individuálny a má naordinovanú liečbu inak. Mali sme tam jednu pani, ktorá už bola vo veľmi zlom stave. Lieky bolo potreba dávať každé 3 hodiny, takže som mala nastavené budíky, aby som nič nezmeškala. Boli asi 3 hodiny ráno, keď som jej išla podať lieky znovu. Lieky sa podávali cez kapačku, takže nebolo nutné, aby som ju budila. Lieky som jej dala, skontrolovala som, či je všetko v poriadku a vyšla som von z izby. Sadla som si na svoje obvyklé miesto a keďže som mala chvíľu čas, tak som sa rozhodla vybaviť nejaké maily. V tom som uvidela stať pani na chodbe. Presne tá, ktorej som pred chvíľou dávala lieky. Chcela som ju odviesť späť do izby, no v momente, kedy som k nej vykročila, tak zmizla. Zlakla som sa a okamžite som sa rozbehla k nej na izbu, že ju skontrolujem. Keď som prišla, ležela v úplne rovnakej polohe, ako som ju nechávala. Podišla som k nej, aby som skontrolovala puls a žiadny som nenašla. Je možné, že som na chodbe videla jej ducha? Alebo to mám pripisovať únave?